slovenský podcast. Takže čau, tu je Roman a ďalšia časť podcastu Krok vpred. So mnou tu je Juro Mravec, ktorý je profesionálny kameraman, zvukár, fotograf, dokumentarista a nedal mi košom a prišiel sa podeliť. Asi Juro sem volám ľudí, ktorí majú možno nejaký inšpiratívny alebo iný príbeh, ktorí majú aj nejaký obsah, nie to len obal. A ty chodíš do vojnových oblastí, je to jedna z takých vecí, natočil si film, ktorý sa volá Stratený domov a vieš možno lepšie porovnať život v takých existenciálne veľmi ťažkých súvislostiach. A keď to porovnáš napríklad niekto v Dubnici alebo tu v Bratislave, ti povie, že život mu to nedáva zmysel, je to nuda, je z toho hotový. Čo by si povedal jemu? Úplne mu rozumiem. Aha. Je to, život je ťažký a nežije sa ľuďom ľahko, lebo žijeme rýchlu, dynamickú dobu. Strašne veľa vecí sa zmenilo, možno na ktoré sme neboli až tak pripravení s tým technologickým pokrokom, so všetkými modernými výhodami. A každý človek má nejaké očakávania, nejaké sny. A možno sa mu to nie vždy podarí. Väčšine ľudí sa to práve že nepodarí. Potom prichádza frustrácia. Veľa ľudí sa cíti vykorenených, bez nejakej identity, bez niečoho hmatateľného v ich živote. A potom sú frustrovaní, alebo majú tí ľudia depresie a deje sa to. To, že niekto žije vo vojne, kde je vyslovene každý deň ohrozený na živote, tak to znamená, že ten človek má samozrejme trápenie, ale rieši zase iné veci. Rieši také tie základné, primárne veci. To ale neznamená, že keby ten istý človek nežil niekde na západe, tiež by nemal nejaké depresívne pocity zo svojho života alebo z toho, čo prežívame. Myslím, že veľa ľudí dnes je nešťastných. Juro myslí, že to, že oni tam majú vojnu a napríklad, že ja mám 40 rokov a bol by som v krajine, z krajiny, v ktorej je vojna, vie mi dať vojna, že zmysel žiť, že to je taká tá solid foundation, alebo to takéto pevné, že o čo sa ja môžem oprieť, že idem bojovať za slobodu a za svoju krajinu? Vojna častokrát práve môže byť niečo také hmatateľné, čoho sa ten frustrovaný a zúfalý človek môže chytiť. Krásne to môžeme vidieť vo vojne na východnej Ukrajine, na Donbase, kde vlastne tí separatisti sú narýchlo pozliepaná armáda. Častokrát to boli rôzni narkomani a alkoholici, ktorí jednoducho žili bezprizorný život, nemali nejaký zmysel života a odrazu prišla nejaká zmena, odrazu prišiel niekto a povedal mu, že ty budeš teraz mať túto funkciu, patríš k nám, tu máš uniformu, tu máš samopal a odrazu tí ľudia ako keby mali v tom ich živote niečo hmatateľné, čo im dáva odrazu zmysel. Čiže ak by som mal čo najjednoduchšie odpovedať na tvoju otázku, tak áno. Podobne to je napríklad aj s Islamským štátom. Ľudia, ktorí sa cítia vykorenení v modernom svete, ktorí hľadajú niečo hlbšie, dajme tomu, často ale sú proste zúfali, mohli sa dostať pod vplyv niekoho, kto prednáša nejaký radikálny islám. Tých odvetví toho učenia islámu je veľmi veľa. A mohli sa v tom práve nájsť a nájsť zmysel života v tom, že budú praktizovať džihad. Čiže vojna môže byť niečo hmatateľné, v čom sa tí ľudia nejakým spôsobom nájdu. Takže mládež, toto video fakt nemôžeme vypnúť ani podcast a dúfam, že to rozdiskutujeme ešte hlbšie. Ale Juro, začneme tým, že ak si sa k tomu možno dostal. Spomínal si predtým, že si študoval kameru a viem, že tvoj otec pracoval ako redaktor v televízii, že asi si to mal tak doma a mal si k tomu nejak vytvorené podmienky, že kopírujeme svojich rodičov, alebo sú to naše vzory a to, čo robia oni, tak väčšinou my prijímame, že to je to správne, alebo to je taká tá berná minca. V podstate, hej, že tvoja odpoveď bola aj v otázke. Myslím si, že to percento tých detí a svojich rodičov, ktorí neskôr robia podobnú prácu ako ich rodičia, by bolo dosť vysoké, aj keď teda nie vždy to platí 100%. Ale je najľahšie vlastne sa upnúť na niečo, čo vidíte doma, kde môžete hľadať neustále nejaký vzor priamo doma.
a čo vás posúva, tak aj moja mama pracuje v Slovenskom rozhlase na pozícii teda editorky. A môj otec je celý život novinár, spolu sa zoznámili na Vysokej škole filozofickej fakulty žurnalistiky v Bratislave. Čiže som z novinárskej rodiny, čiže určite tam na začiatku bolo toto. Keď nás nemali kde dať, že by nás strážil, keď som bol dieťa so sestrou, tak častokrát nás otec bral so sebou na služobné cesty. A tam niekde som pocítil, že ešte som to teda nevedel definovať, že podobným smerom by som sa chcel vybrať, ale veľakrát som na tých služobných cestách, na tých zážitkoch, ktoré sme mali, ktoré moji spolužiaci napríklad nemali, častokrát mi neverili, čo som im rozprával, tak tam som niekde začal pociťovať ten pocit tej výnimočnosti, že prežívam nejaký výnimočný zážitok a to som si nejakým spôsobom cenil. A vravel si, že teda bavili sme sa o tom, že tvoj otec je z tejto branži a išiel napríklad na služobku, robil spravodajcu v Iraku. A jak si to vnímal ty? Koľko si mal? Ty 14, 15 rokov? A ty si vnímal, že ide do nejakej extrémne nebezpečnej oblasti? Alebo sú tie oblasti nebezpečné tam, kde chodia novinári? Vlastne otec bol v Iraku počas operácie Iraky Freedom v roku 2003, kedy vlastne Američania inváziu zvrhli režim Saddama Husajna, tak on tam prišiel v tom čase, keď vlastne v Bagdade padali Husajnové sochy. Bol tam robiť reportáž do reportérov, vtedy tá relácia vznikala, takže toto bola taká otváracia reportáž. A neviem, ja som to nejako neriešil, lebo však keď som bol dieťa, tak bol napríklad v Juhoslávii alebo v Turecku, keď boli zemetrasenia. A to, že odchádzal niekde do terénu robiť reportáže, tak to bolo bežné. A nejak sme sa na tým nezamýšľali. Možno, že som bol na ňo taký trocha hrdý, že vtedy sa o tom veľa rozprávalo. Alebo to bolo aj tak celkom cool, ne? Ne každý má otca, čo robí v televízii a ne každý má otca, čo chodí do Iraku na služobnú cestu. Určite áno, a aj susedia sa pýtali, že teda ako sa má otec, keď bol v tom Iraku. Takže asi som to nejak tak vnímal ako pozitívnu vec pre mňa. Juro, keď môžeme byť taký osobnejší, a tvoja mama, keďže otec tvoj išiel do zahraničia, do Iraku, ona určite cítila, že to je nejaký element nebezpečný, alebo že to je možno nebezpečná situácia. A teraz, keď ona vidí teba, že robíš to, čo robil tvoj otec, a čo ti ona na to hovorí, že je to tvoj život, rob si čo chceš? Moji rodičia poznajú túto profesiu a vedia, že som k tomu dlho inklinovala, že ma to nejakým spôsobom robí šťastným, ak to tak môžem povedať, a plne to akceptujú, čiže žiadne nejaké caviky alebo niečo také, nejaké prehovárania alebo pláč na letisku, to sa u nás vôbec nekoná. Ako sa niekto stane, že vojnový spravodajca alebo vojnový fotograf, že ty sa rozhodneš, že dobre, toto by ma bavilo, alebo videl som nejaké fotky, tak teraz zistím, jak sa tam dostane, mám nejaké finančné zdroje, zbalím si veci a kúpi si letenku, to je... Presne tak. Hej. Pred tou cestou do tej vojnovej zóny je to asi možno o takom trošku dlhšom researchi na internete. Človek sa snaží nájsť si teda čo najviac informácií a nejak si to tam naplánovať tak, aby tam mohol fungovať. Vo vojnových zónach pracujete veľmi často s tzv. Fixermi. To sú ľudia, ktorí sú väčšinou lokálni novinári alebo ľudia z miesta, ktorí sa vedia hýbať v tom prostredí. A vy mu vlastne platíte dennú sadzbu a on vás za to sprevádza po týchto oblastiach. A toho fixera si nájdeš, kde? To sú nejaké skupiny na Facebooku? Toho presne tak sú. Keď je nejaký konflikt, tak sú vždy medzi novinármi. Čím dlhšie to robíte, tým viac ľudí poznáte, tým ste kredibilnejší. Vaša kredibilita je vyššia. Sú uzavreté skupiny na Facebooku, sú tajné. Tie skupiny sú preto tajné, lebo častokrát tam môžu byť citlivé informácie o presunu novinárov, podobne, a vlastne v niektorých krajinách ako Sýrii, v Iraku, a teda aby sa predchádzalo únosom. Častokrát sa stalo v minulosti, že unikli informácie z takejto skupiny a malo to tragické následky pre tých ľudí. Čiže vždy vlastne musíte nejako verifikovať svoj životopis, musíte sa nejako deklarovať, že kto ste. Oni vás schvália do tej skupiny, no a tam potom v tých skupinách sú kontakty na rôznych fixerov. Keď už dneska napríklad, kebyže niekde potrebujem ísť, tak poznám špičkových vlastne fotografov vojnových viacerých z celého sveta a oni už majú svojich fixerov overených. Čiže aby som si najskôr zaňal fixera tak, že by som kontaktoval toho fotografa, nech mi dá kontakt na svojho človeka v tej krajine. A
takto sa to vlastne celé pripravuje. Dohodnete si tých fixerov, naplánujete si program, zistíte si všetky povolenia, aha, všetko, čo treba, no a potom vycestujete. Aha. A tí fixery, oni to majú ako svoj biznis? A oni sú... Je to veľmi výnosný biznis. Aha. A oni sú fakticky radi, že tam je vojna? Alebo to je iba taká, že skôr sebe, oni našli tú škulinku, že ak sa dajú spraviť peniaze. Prepáčte, to je trošku taká hlúpa otázka. Byť fixerom je úplne normálna profesia, pretože keď sa ten konflikt deje, tak tie médiá sú tam potrebné, aby ľudia vedeli vo svete vlastne o tom konflikte a bez tých ľudí sa pracovať nedá. Tak keby si sa spýtal, že či je hasič šťastný, že je hasič, keď môže zhasiť horiaci dom. Uh-huh. Proste je to úplne normálna profesia. Uh-huh. Ja tiež sám som napríklad robil fixera v čase, keď zabili Janka Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Tak som vlastne prišla sem talianska televízia, ktorých som ja fixoval, lebo ja som vedel, ako sa dostať tam a tam, ako vybaviť kontakty, dajme tomu, na vtedajšieho prezidenta policajného Tibora Gašpara. Bežný človek to nevie, oni by to tiež nevedeli, lebo za prvé nevedia jazyk, za prvé sú prvý raz na Slovensku. Čiže ja som bol človek, ktorý im vedel umožniť to, aby tá ich reportáž vznikla. Je to úplne normálna profesia a robí sa to všade, kde sa stane nejaká udalosť, či je to vojna, živelná pohroma alebo vražda novinára napríklad. Ja som to nepochopil, ja som to pochopil tak, že proste situácia prináša možnosti a že to sú nejakí ľudia, ktorí... Väčšinou sú to lokálni novinári. Musí to byť človek, fixer musí byť človek, ktorý má kontakty v armáde, vie vybavovať tie povolenia a musí vedieť nejaký svetový jazyk. Najčastejšie je to angličtina. Potom môžu byť ľudia, napríklad v Iraku sa darilo tým, čo vedeli iný jazyk ako angličtinu, lebo anglicky vedel každý, ale keď prišla, dajme tomu, televízia z Francúzska, tak si hľadala fixera, ktorý bol po francúzsky. A tí boli napríklad veľmi cenení. Je to komplikované, ale je to úplne normálna profesia a potrebná. Ja si neviem predstaviť, čo to je vojna. Naposledy v našej rodine, to si pamätá, čo je vojna, je naša stará mama. A jediné, čo ja viem z vojny, keď si pozriem nejaký film, či to bol Hurt Locker, alebo či to bola Čata. A čo je vlastne vojna? Na túto otázku mi veľmi dobre a jednoducho odpovedal na Ukrajine ukrajinský vojak, ktorý bol veterán z Afganistanu, z afgánskej vojny, a odpovedal mi, že vojna sú krv, hovna a bieda. To presne vojna je. Aha. A ako chutí vojna, alebo ako cítiť? Je to iný vzduch? To je iný... Každá vojna je iná, ale... Teda keď je tá vojna aktívna, keď sa teda naozaj je to horúce, tak vo vzduchu cítite síru, pretože všade okolo vás vybuchujú bomby. Cítite nasladlý pach mŕtvych tiel, ktoré sa okolo vás rozkladajú. Všade je veľké zúfalstvo, všade sú hovna, lebo tá kanalizácia a tieto veci v takej oblasti nefunguje. Myslím si, že som to povedal tými troma slovami predtým. Juro, dík, že si tu a že o tomto sa bavím a že si mi dal vôbec šancu ťa tu mať. Má vojna víťaza? Vieš, trvá to 5 rokov, trvá to 2 roky. Zmasakrujú sa tam asi ľudia, stojí tu peniaze, zmasakruje sa ekológia alebo zvieratá v tej krajine, podzemné vody. Je na tej strane nejaký víťaz? Taká akože filozofická odpoveď by mohla byť, že víťaz neexistuje. Lebo všetci prehrajú, pretože sa dopustia ohavných činov na obi dvoch stranách, ale to mi príde také romantizujúce. Aha. Sú konflikty, vojnové konflikty nie sú nejaký absurdný rozmar. Je to vlastne hraničná situácia, kde vlastne prišlo k hraničnej situácii a treba sa k nej postaviť. Kebyže sme všetci pacifisti a nejak sa k tomu nepostavíme, tak to zlo, ktoré nemá problém používať násilie, by sa rozširovalo bez toho, aby ho niekto mohol zastaviť. Čiže vojna, tá bitka má vždy víťaza, jeden zostane porazený, jeden vyhrá a vojna je tragédia pre celú spoločnosť. Ale neviem. U nás sme naučení... Není to taký ten víťaz, ktorý by mal stáť na stupni víťazov s Vavrinom a striekať na seba šampanské. Takého víťaza to nemá. Ale určite každá vojna sa raz skončí s nejakým výsledkom. A ten výsledok je dobrý, pre niekoho je lepší, pre niekoho horší. Čiže ten, pre koho je lepší, je pravdepodobne víťaz.
U nás sme naučení, že máme nejaký denný režim, nejak nám plyne čas. Tebe sa zdá, keď si v tej konkrétnej situácii, že ten deň je veľmi rýchly, alebo ako ti tam plyne čas? Alebo strašne pomaly, že fakt si uvedomuješ možnosť? Tam sa to tiež rôzne delí. Veľakrát je také, že sa hýbe ofenzíva, lebo sa čakalo na nejaké podmienky, na určenie nejakých pozícií a podobne. To strašne veľa čo ovplyvňuje ten chod toho postupu tej armády. Tak vtedy je, by som to tak povedal takým slovom, že frmol, že sa to proste hýbe, je veľa zranených, veľa aktivity všade naokolo. Vtedy ten čas beží rýchlo. Potom má to presný protipol, že veľakrát sa nič nerobí celé dni, len sa čaká, stojí to, vyčkáva sa na nejaké informácie, na nejakú príležitosť a vtedy doslova celý deň nerobíte nič. Čakáte. Taký, čo tam bol s nami americký veterán, bývalý Mariňák, hovoril, že war is sometimes really boring. A iba sa proste čaká, čo sa bude deť. A čo sa robí v tej konkrétnej situácii, že proste sa debatujete, alebo ste na mobiloch, alebo sa hrajú karty, alebo každý robí to, čo chce, alebo to, čo môže? Tak ja, asi to má zase každý rôzne. Ja som nebol nikdy príslušník nejakej armády alebo niečo, že by som mal nejaké rozkazy, jak sa mám správať. Človek väčšinou sa snaží hibernovať, tak drieme, môžete si čítať čokoľvek, ako v bežnom živote. Len teda nemôžete si zobrať bicykel a ísť si dať 80 km okruh, hej. Takže ste na mieste niekde v bezpečí a čítate si, alebo ste na internete, alebo si hľadáte nejaký rozmar, hráte sa tam s miestnymi deťmi, ja neviem, podobné veci. Čo ja viem z filmov, tak ja viem si predstaviť, aká bola druhá svetová vojna. Zhruba, že mali nejaké uniformy, mali nejaké vozidlá a nejak to celé vyzeralo. A potom bol teraz nedávno taký americký film, ale už si ho nepamätám, z Jugoslávie. Hrali tam aj slovenskí herci a hral tam, teraz neviem, Gene Hackman, on bol, išli zachrániť nejakého v Jugoslávii. A tí Jugoslávci mali na sebe mikiny Adidas. Ako vyzerá vojna v roku 2020? Tie reálie okolo. Ono záleží, že kto proti komu bojuje, hej. Čiže keď napríklad vo vojne v Juhoslávii častokrát boli ľudia tak vyčerpaní už tou vojnou a tie zbory boli rôzne pozliepané, že už tam možno tá morálka išla nejako dlho, určite nebol mikine Adidas príslušný nejakých elitných jednotiek vojenských, hej. Tá vojna vyzerá, tie dve vojny, ktoré som zažil ja na východnej Ukrajine a v Iraku, tak východná Ukrajina napríklad, sa najprv poviem k nej, je veľmi špecifická, je to taký stroj času. Máte pocit, ako keby ste prešli 50 rokov dozadu a ocitli sa na nejakom fakt skurvenom mieste v Sovietskom zväze. Sú tam mokré zákopy, staré uniformy, ošuchané pažby na kalašnikovoch, ostreľujú sa minometmi, celé tie reálie vyzerajú ako z Tarkovského filmov. Čiže je to taký stroj času. V tom Iraku to je zase Blízky východ, čiže v podstate veľmi obdobne. Akurát teda tam to bolo v kooperácii s koaličným letectvom, tá ofenzíva, čiže bolo posiate celé nebo lietadlami a vlastne výhoda tých koaličných vojsk, okrem toho, že mali početnú prevahu, bola tá kontrola vzdušného priestoru. Zase oproti tomu, ten ISIS, tí bojovníci Islamského štátu, boli v tom meste zabarikadovaní, lebo mali čas sa na to pripraviť. Čiže mali tam vyvrtané tunely, prevrtané domy, aby vedeli prebiehať skryto cez ulice a podobne. Čiže každý mal svoju nejakú výhodu, ale teda nakoniec trvalo rok od októbra do júla, od októbra 2016 do júla 2017 sa to mesto oslobodilo. Ako blízko, Juro, ty si v tom kontakte, alebo keď je nejaká prestrelka sa to volá, alebo nejaký impact, jak blízko sa ty vieš k tomu dostať, alebo jak chceš ty blízko k tomu ísť? Na základe tých, všetko to záleží na základe vzťahov, ktoré si spravíte na tej frontovej línii a aké silné máte teda tromfy, na aké vysoké šarže. Viem sa dostať v podstate úplne dopredu. Viem sa dostať kamkoľvek. A je dôležité, aby som bol vpredu, pretože tam sa to všetko deje.
tam sa práve, keď ste v týle, tak tam sa nedie nič, tam sú odstavené auta, maximálne vozia ranených vojakov, ale keď chcete naozaj ide tú hrôzu a ten autentický moment, tak musíte byť úplne vpredu. V Iraku ja som vlastne točil film o dvoch slovenských paramedikoch, ktorí tiež potrebovali byť na tých predných pozíciách, pretože vykonávali urgentnú medicínu. Čiže vo vojne máte zranenia, častokrát masívne krvácanie, otvorené rany, amputácie. Je tam nevyhnutné byť blízko, aby ten človek dostal urgentnú starostlivosť čo najrýchlejšie, lebo to rozhoduje o otázke života a smrti. Nemocnice, v ktorých už mohla byť spravená normálna operácia, vykonaná lekárskym tímom a podobne, boli od toho miesta vzdialené aj 20 kilometrov. Čiže tá cesta do nemocnice mohla trvať kľudne aj 3 čtvrte hodinu. A bez vykonania tejto fixácie toho raneného na mieste by ten zranený človek neprežil cestu. Čiže ja som vlastne bol celý čas s týmito paramedikmi a ošetrovali sme tých zranených. A čo si myslia o tom vojaci, keď ste tam vy ako novinári, predpokladám, že máš na sebe asi nejakú vestu, že si odlíšený, alebo máš nejaký nápis, že foto alebo pres. A čo si myslia tí vojaci o vás, že je tam tých novinárov tak veľa, že je to bežné, alebo oni majú nejaké inštrukcie, že treba na vás dávať pozor, alebo vy ste tam sami za seba, oni vás tak akceptujú, že je to potrebné, aby ste tam boli? S tým presom je to také trošku komplikovanejšie, pretože to veľmi záleží od konfliktu. Keď pokrývate konflikt, kde je vašim nepriateľom islamský štát, tak je to najhoršie, čo si môžete na seba dať, pretože tým jasne dávate najavo, že kto ste a robíte vlastne zo seba vysokohodnotný cieľ, pretože by bolo veľmi demoralizujúce, už keď ste v tej armáde, tá armáda vás príjme, tak pre, dajme tomu, irackú armádu by bolo veľmi potupné, keby im zabili amerického novinára. Čiže demoralizovalo by to. Čiže napríklad v Iraku, ja som vôbec ani ako novinár nevystupoval, aby som sa dostal na tie miesta s tými chalanmi, tak ja som sa tváril, že som paramedik. Tam na mieste ma už ľudia poznali, lebo sme tam trávili dlhý čas, takže tam už som fungoval s aparátom, ale keď sme prechádzali cez tie checkpointy a podobne, bol som oblečený v podstate ako vojak, čiže vôbec som sa takto nesnažil vyčnievať. Na východnej Ukrajine, na tých frontových pozíciách je to už možno výhodnejšie, lebo zas ani tí proruskí separatisti nie sú také zvieratá, ako boli bojovníci islamského štátu. Takže tam je pravdepodobné, že by si asi netrúfli vyslovene strieľať. Vždy to je od konfliktu, od konfliktu ku konfliktu. Ja mám najradšej v teréne, keď môžem byť tak oblečený, aby som nejako nevyčnieval nad civilným obyvateľstvom, ktoré tam je. Samozrejme, keď som v Iraku na prednej línii, kde vyslovene sa po mne striela a lietajú nado mnou míny, tak si dám tú vestu aj tú prilbu. Ale ako náhle vnikám medzi civilné obyvateľstvo, tak to nemám veľmi rád na sebe, lebo ako keby som ako keby taký kozmonaut z kafandry. Že vytrčať zdávam. Nie, že vytrčam. Mám z toho taký pocit, ako keby som sa nejak ako to vysvetliť? No keď máte okolo seba civilné obyvateľstvo, matky s deťmi, ktoré majú oblečené normálne oblečenie a vy tam odrazu dojdete v tej veste, v tej prílobe všetko, tak ťažko môžete medzi s tými ľuďmi nejak sebe rovne komunikovať. Pretože ste ako keby niečo viacej, pretože máte na sebe tú ochranu. U nás sa hovorí, alebo naši otcovia hovorili, že vojna robí z chlapca chlapa. A naozajstná vojna robí s chlapcov chlapov? To je také podľa mňa mačistické, archaické nejaké vyjadrenie, porekadlo, jak to nazvať. Skôr mali na mysli tú dementnú vojenskú prípravu, čo sa tu robila po dlhé roky, lebo mali pocit, že aj oni si tým museli prejsť a museli šúpať zemiaky a čistiť schody a hajzle a voziť sa na BVPčku. Takže to akože tak je to podľa mňa archaické. Vojna z nikoho nič lepšie nerobí. Asi si tých, jak by som to povedal, armád, rôznych armád, alebo štátnych armád, alebo videl viacej. Ktorí sú podľa teba takí najväčší srdciari, že, jak to povedať, aby som neznel hlúbo, že dajú do toho dušu. Je to dosť hlúpa otázka, uznáš, nie? Všetci do toho dávajú dušu. Ale neviem, vôbec, čo sa chceš spýtať.
že není sú tam iba proste, že nahnatí, jak ty si hovoril, že napríklad tí bývalí, čo máme, narkomani, alebo... A žiadny vojak ti nedá nikdy najavo to, že je tam nahnatý. A vždy je to, vždy je každá armáda, hlavne tí ľudia, čo sú tam, si budujú nejakú identitu, budujú si nejakú hrdosť na svoju jednotku a podobne. A nie sú dneska také vojny, ako boli za druhej svetovej vojny, že by tu vyslovili, alebo za prvej, jak dobrý vojak Švejk, že by verbovali každého a násilím ich tam držali umrieť. Uh-huh. Dneska sú profesionálne armády. Asi všetko, čo k tomu môžem povedať. Hovoril si, že si bol aj v Afganistane, aj v Iraku, aj na Ukrajine. V Afganistane som nikdy nebol. OK, tak to som si asi nikde... Zle pozrieť. Ale chystám sa, chcel by sa ísť. Čo si myslíš o, čo ja viem, chalanov z Turecka, alebo z Francúzska, alebo z Anglicka, ktorí sa dali naverbovať do ISIS? To bolo také chvíľkové poblúznenie, alebo oni fakt uverili proste akurát zlej veci, ktorá dávala v tom momente zmysel? No, ťažko povedať, že zlej veci. Každá reakcia má proste aj, jak to povedať, všetko sa deje z nejakej príčiny. Ani ten ISIS by nevznikol, keby k tomu neboli žiadne príčiny. To nevzniklo tak, že sa otvorili pekelné brány a tí bojovníci stade vybehli. Možno sa dostávame k začiatku rozhovoru o tej frustrácii a tých nenaplnených nejakých životných cieľov a snov. Takých ľudí je veľmi veľa. Islám sa delí teda, ako vieme, na sunnický a šítsky. Každá z týchto odnoží islámu má svoje ďalšie odnože, ktoré Korán vykladajú rôznym spôsobom. V sunnickom islame je to napríklad salafizmus, vahabizmus, taktrifizmus. Sú to jednoducho extrémne učenia islámu, ktoré tvrdia to, že keď sa niekde ubližuje vašim bratom a sestrám, rozumej všetkým sunnickým moslimom, tak aby ste mohli byť pravý moslim, musíte prijať džihad a ísť za nich bojovať. Sunnickí moslimovia boli mimoriadne perzekovaní zo strany irackej vlády od pádu Saddama Husajna, lebo Saddam Husajn bol sunita a odtedy vlastne za čas Saddama Husajna a jeho vládnej strany Bás minoritní suniti vládli majoritným šítom. Bolo to niečo ako keby plebejci a patriciovia v starovekom Ríme, antickom. Tá situácia sa vlastne po páde Saddama Husajna zmenila a vlastne šíti sa za to všetko začali systematicky sunitom mstiť. Podobná situácia bola aj v Sýrii, kde vlastne Bašar Asad je alavita, a to je tiež odnož šítskej odnože islámu. A vlastne tiež, keď sa tam vznikli tie revolúcie, keď Bašar Asad začal vyhadzovať svojich ľudí, teda civilistov na námestiach na začiatku arabskej ary v Sýrii, tak tiež vlastne prišli tí suniti bojovať za bezpečnosť svojich bratov a sestier. Títo vykorenení ľudia z Európy, ktorým možno nevyhovuje kapitalizmus, život v týchto normách, aké tu dneska máme považované za štandard, sa mohli cítiť stratení a mohol ich nájsť nejaký vahabistický imám, ktorý odrazu vedel ich upútať, ich pozornosť a vedel im dať nejakú nádej alebo nejakú realizáciu v živote. No a vymývali mozog rôznymi extrémnymi výkladmi Koránu dostatočne dlho na to, aby sa ten človek vnútorne v sebe presvedčil, že tá správna cesta je prijať džihad. Tak sa to deje. Keby vlády neperzekovali sunitov systematicky tak dlho, nebol by dôvod, aby vznikol ISIS. Tak snáď túto otázku nebudeš považovať za blbú, fakt som sa nad ňou zamýšľal. Keď ideme niekde do nejakej bubliny na dovolenku a keď sa vraciam po dlhšie časové obdobie, že si tam, dojdeš domov a tak rozmýšľaš ešte chvíľu si, že myseľ je pomalšia ako nohy. Už si tu, ale ešte hlavou si tam. Keď ty sa vraciaš z týchto oblastí domov na Slovensko alebo do Bratislavy, tak cítiš takú, čo ja viem, že nostalgiu, alebo takú... Tak aby som nebol na teba zlý, toto je dobrá otázka. Keď dovolenka je jedna vec, ale keď ste niekde dlho, že niekde točíte rok, je to veľmi emočne vypäté, ako to vo vojnových stavoch býva. Nájdete si tam obrovskú spustu priateľov a odrazu spoznáte ten život z iného spektra,
tak ten efekt toho návratu dovolenky je v tomto prípade úplne fatálny. Je niekoľko stanásobne, ak nie tisíckrát väčší. A neviem, či sa dá úplne vrátiť stadiaľ to. Ja som do dneska každý deň v kontakte, sledujem každý deň, čo sa deje na východe Ukrajiny. Do dneska som v kontakte s kamarátmi z Iraku a z Mosulu. V tomto veľmi cením napríklad sociálne siete, pretože tí ľudia sú tiež zvedaví, chcú vedieť, ako sa my tu máme a majú internet. Dneska už je internet všade na svete takmer. A som s nimi v každodennom kontakte s ľuďmi z Mosulu, tam mám kamarátov. Po skončení ofenzívy, vlastne rok na to som sa vrátil do Mosulu vyslovene, len preto, aby som ich prišiel pozrieť, ako sa majú. Ak by mi finančné a časové podmienky dovolili, kedykoľvek by som sa tam išiel za nimi pozrieť zas. Často na nich myslím. Dneska viem o každej udalosti, ktorá sa v Iraku stane, o protestoch na Džafe, o protestoch v Bagdade, o tureckej invázie do sýrskej Rožavy. Jednoducho z tej oblasti som nikdy neodišiel a každý deň sledujem, čo sa tam deje. Asi to je pochopiteľné, keď ste si tvorili tie vzťahy za takých extrémnych podmienok, že to nenechá život tak vyprchať. Jurko, keď sa ťa opýtam, že čo si myslíš o Bohu? Ale väčšinou, čo som čítal nejakého Remarka, v tej literatúre sa to vyskytuje, taký jeden názor alebo taký klišé, že keby Boh existoval, tak by toto nedovolil. Alebo keď čítaš o ľuďoch z koncentráku a tak. Keby Boh existoval, tak by to nedopustil. Neviem, ty si veriaci človek? Ja asi plne vyznávam ideológiu liberálneho humanizmu. To je ideológia, ktorá teda si váži človeka a verí, že každý človek je individualita so svojimi vlastnými názormi. Nebol som vychovaný v kresťanskej viere, ani nič také nepraktizujem. Samozrejme rešpektujem každé vierovýznanie a je na ľuďoch, čomu budú veriť, čomu chcú veriť. Ja osobne teda nejak hlboko o Bohu nerozímam. Myslím si, že ak by aj Boh existoval, tak by mu to bolo. Problém ľudí je v tom, že uverili v nejakého Boha Homo sapiens. Už sú ľudia plne stotožnení s predstavou, že Boh je človek. To sú veci, ktorým nemôžem ja osobne z môjho nejakého pohľadu dôverovať. Myslím, že som niekde čítal, že je paradox našeho sveta, že sa hádame medzi sebou, aké to bude, vtedy, keď zomreme a kvôli tomu vedeme vojny. A nejak tak si pretlačíme to svoje náboženstvo a doma pravdu. Ďalšia moja otázka, Boha sme absolvovali. Čo si myslíš o politike? Je to, čo ty vidíš, to je vyjadrenie toho konfliktu, čo sa nevie dojednať za stolom, o čom sa oni bavia, alebo je to len nejaká eskalácia, čo ja viem, emócií alebo nezvládnutého nejakého stretu. Čo, politika? Politika je politika. Politika sú... Ty vidíš dôsledky tej politiky, vieš. Politika je to, že oni sedia v pekných hoteloch, majú celý schedule pripravený. To je tak zjednodušene povedané. Tak svet je veľmi komplikované miesto, plné rôznych krivút a napätia. A svet je krásne miesto, plné radosti a je teda na politikoch, aby občanom svojej krajiny, ktorých zastupujú, prinášali to najlepšie, čo vedia. To je taká tá idea asi, aký by mal byť správny politik. To, že realita je iná, zase tvrdí o tom, že človek je tvor slabý. Na začiatku ešte, keď sme nenatáčali, som sa ťa pýtal, že to, čo vidíme v telke, čo sem chodí z rôznych agentúr, napríklad ako Reuters, ktoré dávajú dokopy, aspoň to je moja predstava, zberajú informácie z rôznych zdrojov a nejak to zabalia a potom to konkrétne televízie, predpokladám, že od nich odkupujú. Tá realita, čo ty si videl, alebo tak, jak to je napríklad na Ukrajine, je to, čo vidíme v telke, alebo niečo nám je zamlžené, alebo je to trošku ináč? Realita je vždy len realita.
to, čo vidíme v telke, už je interpretácia, pretože už to niekto natočil a niekto to postrihal. Tým nechcem zase nejako znevažovať spravodajstvo, spravodajské informácie, pretože kvalitné spravodajstvo a spravodajské informácie stoja na tom, že sa dajú tie skutočnosti overiť. Stojí za tým podpísaný novinár, ktorý má nejaký štatút, ktorého si tiež môžete dohľadať, zistiť si o tom, aké články publikuje a vlastne stojí na ňom, na jeho dobrej povesti to, aby čo najpravdivejšie informoval o skutočnostiach, ktoré sa tam dejú. Tým sa líši skutočný žurnalizmus od konšpiračného, kde si častokrát neviete dohľadať tých ľudí, ktorí stoja za tým médium, alebo ktorí sú v anonymite a píšu lži, ktoré si neviete nikde overiť, alebo častokrát sú tie lži aj ťažko overovateľné. Takéto spravodajstvo sa vo vojne používa veľmi často. Napríklad v Donetskej ľudovej republike s obľubou používali také, že Ukrajinci bombardovali a zabili dve malé deti na ulici. Vyjde taký článok, sú k tomu nejaké fotky a vzbudí to veľké pohoršenie, keď hľadáte, ale že aké deti, kde sú tie deti, snažíte sa ich dohľadať niekde v Márnici alebo na cintoríne, podobne, nájsť ich rodičov, tak odrazu začnete tápať. To je takéto alternatívne, konšpiračné, ani nechcem povedať slovo, že spravodajstvo. A je to vlastne normálna zbraň, je zbraň na verejnú mienku. Tam je teda ten rozdiel medzi serióznou žurnalistikou a konšpiračnými pamfletmi. A na začiatku sme sa bavili, že si natočil film, ktorý sa volá Stratený domov. Ten je z Iraku? Prevažne, hej. Je to dokument, alebo... Je to celovečerný dokumentárny film, vlastne, ktorý je postavený na takom kontraste. Sledujem dvoch záchranárov z Bratislavy, z neziskovej organizácie Akadémie urgentnej medicíny, ktorí vlastne ako jediná slovenská organizácia špecializujú na zachraňovanie ranených na predných pozíciách vojenských konfliktov, na predných líniách. Tí chalani majú rodiny, dobrovoľne ich opúšťajú a teda riskujú svoje životy, aby mohli vykonávať svoju profesiu v nejakej viere, ktorú oni v sebe majú. A na opačnej strane sú dvaja hrdinovia z irackého mesta Sinjar. Sú to jezidi, na ktorých Islamský štát spáchal genocídu. Ich domov je celý zničený, neexistuje. A zúfalo sa snažia nejakým spôsobom dostať do Európy. Je tam vystavaný ten kontrast medzi ľuďmi, ktorí sa snažia odtiaľ dostať sem a ľudí, ktorí dobrovoľne odtiaľ to chodia tam. Skvelé. Juro, díky, že si to so mnou vydržal. A dík za tvoj čas, lebo čas je to najdrahšie, čo máme. A nech sa ti darí s filmom, nech sa ti darí vo svojich veciach. Mojím dnešným hosťom bol Juraj Mravec, dokumentarista a kameraman a teraz už nájdem môj kamarát. Jo, díky.